Ahojte, momentálne som vybehol pred Košice Západ políciu, som tu s Martinom Daňom. Včera ho spacifikovali, keď skakal cez stoly na miesto, kde mal právo, lebo má pres, že je novinár a nechceli ho pustiť na novinárske fleky. Takže ja si myslím jednoznačne, že síce nemal by skakať po stoloch alebo niečo preskakovať stoly, ale každopádne tak ho spacifikovať, ako ho spacifikovali policajti, je úplne mimo. Celý je doraňaný. Na vlastné oči som videl, že má na ruke, na bicepse modriny od ruky, na nose má škrabance, celý je doriadený a naozaj zle sa mu hovorí. Nechcem písať, keď príde občan, počúvajte ma, keď príde občan na políciu a chce podať nejaké podanie, prečo? Spíšete to tu, nie? Však keď sa podáva trestné oznámenie, chcem spísať trestné oznámenie, poďte chcem podať trestné oznámenie, teraz, že mi tu počujete niekoho spísať trestné oznámenie. Dobre, a jaké trestné oznámenie chcete podávať? Za zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Volali ste inšpekčnú službu? To je jedno, čo som volal. Teraz idem podať trestné oznámenie a chcem, aby ste ho spísali. Príde občan na obvodné oddelenie, podať trestné oznámenie. Mám odísť alebo zostať a ho spíšete? Tak poďme spísať. Tri vety uvedieme, aby bolo podané. Teraz hovorím. Aj pred chvíľkou som hovoril. A som rozčúlený z toho, že čo sa tu deje. Že ma tu nechajú stať 2 hodiny. Je to trestné oznámenie ohľadom čo? Zneužite právomoci verejného činiteľa. Dáme na kolegu Nechcete konkrétne na policajta, hej? Nie, dáme, lebo neviem, či on spácha trestný čin, jeho zástupca, alebo nariadenie. Dáme voči skupine policajtov. Dáme 3 vety, ja vám nadiktujem 3 vety a idem preč. Spíšte to. Tak, aby sme hodinu čakali. To už je vidieť, že ty už máš. No, jednoduché 3 vety. A bude diktovať a ja už to potom rozšírim. Ale tu treba ukázať občanom, že nebude niekto posielať domov, že nikto nič nespíše. Nejaký zástupca. Tak sa človek, je to normálne, ja musím zdvihnúť toho hlasu, aby mi niečo spísali, hej? A povedať, že to je agresívny ten náklad, na všetko, no. Ide občan a nikto mi to nespíše nič. Dobrý, na inšpekciu, tam na ministerstvo vás poprosím. Na inšpekciu vám prepojte. Skúsim, či tam ešte sú, ale neviem, počkajte. No a v noci, keď páchajú trestné činy, policajti kde sú? No tam nie je stále služba. No dobré, a keď v noci robí policajt neplechu, tak kde je inšpekčná služba? Dobre. Občania, aby ste pozreli, o čo tu ide. Jak to tak píšku. Už mám na fete netmena. Dva listy na ruku musím napísať. To je úplná bezmocnosť. Keď príde občan, nespíšu mu podanie. Inšpekčná služba robí iba do 4:00, sa zdá. V noci môžu policajti robiť beztrestne, čo chce, to nikto nepríde. Písne, tak my si policajtov vyskúmame. Spisové značky nepridelené spisové, ktorá dali zapísať. Spisová značka nie je pridelená spisu, nič. Nič človek nevie ani o čom má písať, ani o čom to bude prirazovať. Je to celé, aké sa ani nestalo. Spisy nie sú, preto oni nechcú dať spis, lebo nie je spis, hej. A nevie, čo tam človek dá. A presne sa moje predpoklady naplňajú, kedy som od mestskej polície nič nedostal, že tam bude nejaká manipulácia. Takže tak manipulujú policajti so spismi. No, ten budúce bude prísnejší aj na tých druh. No. Dobre. Na čo teraz čakáš? Na čo čakáš? Akože zvedavý som. Aj na hranu. To bolo od policajtov. Iní, mimo tohto oddelenia, prídu ako svedkovia, lebo títo sú všetko pod jedným velením. Chceme iného policajta. Aha. Inšpekčná služba zatiaľ nebere, alebo už vie, čo sa tu deje, tak neberú. Aj inšpekčná služba. No. Inšpekčná služba do 4:00.
Nepomôže nám nikto tejto krajine. Ale ešte iba Prídeš na políciu a preto sa tu znižujú štatistiky trestných činov. Lebo príde sa na políciu a niekto príde za trestný čin. Príde sa na políciu a povedia, viete čo, choďte domov, to sa nedá vyšetriť, hej, bum. A odrazu Kaliňák má štatistiky, že trestná činnosť klesá na Slovensku, lebo je menej trestných podaní, je tu ideálna krajina, technologické rozvoje sa dávajú, hej. Kriminalita bude za chvíľku nulová, keď to takto pôjde ďalej. Príde človek na políciu, hej, nejde nikoho, hej, môže chodiť voľne, kde chce, hej. Takže žiadna trestná činnosť sa tu nepácha, hej. Jedine jak policajtov. No. Pozdravujem tam divákov. A potom človek musí povedať na policajtov, lebo ani slušník som to v živote nepovedal, ale na idiotov policajtov musím povedať špinavý hajzli. Hej. A každý jeden, koho ja označím špinavý hajzel, tak je špinavý hajzel. Tak je to zástupca tohto riaditeľstva, zrejme aj jeho nadriadený, toho som videl iba dneska raz. S tým som nerozprával, takže neviem, čo to je za človek, ale asi nemá čisté svedomie, keď mi dá spis. A ďalší to tejto budke, hej. Včera sa ukázali normálny a dneska tu má problém niekto vyliezť z diery proste, hej. No. Takže tak, aby sme vedeli. Spis. Môj spis sa neviem dopracovať k spisu. A to je iba pár hodín po tom, čo to bol včera spísaný spis. Hovorím, že dajte mi to záznam, čo som spísal. Nedám záznam. Hovorím, že si ho príjem nafotiť. A to a tamto, že sa nedá. Hovorím, počúvajte ma, čo včera bol vyčerpaný, že idem do superále lieky, zobrať aj to. A dneska prídem a spis nikde. Nič, nespísaný spis. A tak, jak som povedal, to mestskí policajti tam niečo už šimujú. Tak v Košiciach pozor dávajte, lebo tu si policajti na vás myslia, čo chcete, hej? Zavrú vás bez dôvodu a tak ďalej. Dobre, to si tiež policajtka? A čo si myslíte o tom, že policajti takto manipulujú spis nesprístupňujú verejnosti? Tak to utekajú od špinavé. To bola nemý podklad. A ja v tomto stave, pozrite sa, ledva som na nohách tu, chodím pre svoj vlastný spis, lebo ja neviem, čo je v mojom spise. Tam plynú lehoty, sťažnosť podať a tak ďalej. Tak budem musieť dneska podať nejaké blanketné sťažnosti a neviem voči čomu, lebo ja predpokladám, že tam niečo je, čo ja neviem. Dneska niečo hodí môj spis, prístupkový spis. Ešte som vám povedal. Čo tam je v tom spise? Čo si tam nasimulovali zase? Včera boli to doma iba policajti. A prečo ste ma volali, že mám rýchlo štvrtovú? Povedal som vám to ja, vysvetlil vám kolega, aký je postup, čo máte robiť. Spísať. Tak ideme písať, dáme sa policajti a ale policajti nie sú na písanie vašich žiadostí. No dobre, idete vy, hej, aké vaše službové číslo? Dovidenia, majte sa. Dobre, tak sa stretneme potom. Samozrejme. Toto je polícia, hej? Toto mi poviete, toto je konanie polície pre občana, pomáhať a chrániť. Dobre, pán Kaliňák, budete akých hajzlov a špinavých hajzlov tu máte v Košiciach. Hajzlov špinavých. Špinavých hajzlov. Tak, to som potreboval. Ďalší idiot policajti. No, tak to uvidíte. Tak toto už je normálne ako... Veľa šťastia. Tak policajt má spísať ako, hej? No. Aj tam teraz o tom sa bavia. Aj teraz sa o tom bavia, že kamerujeme, že majú s tým problém. Každý musí spísať, hej? Aj na úrad, aj štátny úrad. Aj daňové priznanie sa dá podať ústne. Hej? Daňové priznanie sa... Tu je pláca DPH iba elektronicky, alebo ústne, hej? Čiže keď to nemá elektronický kľúč, alebo čo môže priznať daňový úrad a diktovať kolónky 20 €, 5 €, hej? Ústne. Každé daňové priznanie sa dá podať aj ústne. Ústne alebo elektronicky. Poďte. Na Takých ľudí by sme mali čo najviac na Slovensku podporovať, ktorí poukazujú na ten chorý systém, ktorí poukazujú aj na tie služby, ako zle fungujú u nás v štáte, ako je všade všetko skorumpované, ako funguje rodinkárstvo. Na toto všetko Martin Daňov sa snaží poukazovať. A je zvláštny pocit pre mňa vidieť presne, ako sa mu zatvárajú pre iných ľudí v podstate otvorené dvere, len preto, že má zapnutú kameru, alebo že rieši problém. Takisto ako on, tiež by som bol vytočený, aj mňa to dosť akože vytočilo, že policajti mu nechcú ukázať spis. Keby sa to týkalo mňa, tak je to wow, hej, ako prečo? Jednoznačne, vyzerá to tak, že s tým spisom,
podľa názoru Martina Daňa sa nejak niekto bude snažiť manipulovať. Každopádne je to zaujímavý prístup ku občanov.